Brána do pekla. Prešli sme predmestím Brna a takto vyzeralo na ten Spielberg. Prešli sme kráľovým polom a autobus začal stúpať do kopca. Tak sme došli k presvedčeniu, že je to náš budúci domov. Na našu radosť sme sa však stočili doľava smerom na Žabovřesky. To bolo potešujúce. Pri prechode okolo krematória padla nejaká poznámka, že keď ani tu nekončíme, tak je všetko v poriadku. Vyšli sme na Masarykov okruh a tu sme už začali tušiť, že ideme do uholných baní Rosicko-Oslavanského revíru. To by nemuselo byť najhoršie pre nás, lebo sme vedeli, že v uholných baniach sú najlepšie lágre. Po nejakej dobe sme skutočne zastavili v nejakom mestečku s Bíšou, kde boli ťažné veže a po chvíli sme sa dostali do drôtenej ohrady lágru. Príjmanie, spisovanie a počítanie prebiehalo pokojne a bez kriku. Vyzvali nás, aby sme išli s jedným dozorcom, ktorý nás zaviedol do skladu – Všetci sme museli odovzdať či už civilné alebo väzenské šaty a bielizeň a dostali sme iné. Táto výmena sa odohrávala na chodbe skladu a veľmi pomaly. Profesor Varó sa ma pýtal, či si môžeme zapáliť. To som nevedel a tak som sa opýtal dozorcu. Ten na mňa vyvalil oči a pýtal sa ma, čo chcem. Pravdepodobne si myslel, že pýtam od neho cigarety, lebo keď som otázku opakoval, odpovedal mi, že jeho do toho nič nie je. Ďalšia taká zaujímavosť a novota pre nás bola, keď niektorí majitelia civilných šiat všetko odovzdávali. Dozorca skladník vyhlásil, že kto má, môže si nechať civilnú košelu, trenírky, ponožky, sveter a papuče. Súčasne oznámil, že tiež všetky fajčiarské potreby, vrátane zapaľovačov, vreckový nožík a samozrejme potraviny. Ja osobne som mal len tabak, zapaľovač a nožík, ktorý zatiaľ putoval so mnou po všetkých väzniciach. A tak som bol rád, že po prvý raz ho nemusím pašovať a ukrývať. Celé toto správanie bolo pre nás veľmi príjemným prekvapením – po skončení tejto procedúry nám oznámili, že dnes budeme len provizórne ubytovaní. Definitívne nás ubytujú v najbližších dňoch. Máme si vraj zatiaľ nájsť sami nejaké voľné príčne, lebo izby, ktoré mali pre nás vypratať, nie sú ešte v poriadku. Miestní väzni si nás rozobrali a oboznamovali nás s miestnými pomermi. To, čo nám povedali, zdalo sa byť nemožné – a pritom boli ešte nespokojní. Mňa sa ujal jeden väzeň, ktorého si pamätám iba po krstnom mene, nejaký Jarda. Bol to pekný, vysoký muž, vraj bývalý tajomník krajského národného výboru v Brne. Oznámil mi hneď, že je komunista. Tak ak by som mal nejaké výhrady proti komunistom, že sa mi nebude vnúcovať povedal som mu svoje stanovisko a stali sme sa dobrými priateľmi. Celý čas mne aj ostatným veľmi pomáhal a mne osobne až do konca môjho pobytu. Bol vraj odsúdený v skupine so Švermovou, Šlingom a Spol, Povodil nás po tábore, poučil, že po práci si nás nikto nevšimne a môžeme hrať volejbal, futbal alebo dokonca karty a ísť na pivo do kantíny je vraj samozrejmosť. I hneď nám aj pár pijú zaplatil. Cez drôtenú ohradu bolo vidieť ulicu mestečka a nebolo zriedkavosťou vidieť, ako sa niektorí väzni cez drôty rozprávajú s miestnymi dievčencami, čoho si naši strážcovia vôbec nevšímali. Tých sme vôbec v tábore medzi nami videli len zriedka v uniformách. Skôr ich bolo možné zastihnúť v kantíne na pive spolu s väzňami, väčšinou v teplákoch alebo pri niektorých loptových hrách v trénírkach. Dalo by sa povedať, že to bol skoro rodinný život bez kriku, z prostoty a násilností. Nevychádzali sme z údivu. Každý ďalší deň bol pre nás prekvapením. Prvé nemilé bolo, keď nás hneď na druhý deň ráno zobudili, že pôjdeme fárať. Predtým sme počuli, že to bude až asi o dva alebo o tri dní po akomsi školení, No toto odpadlo a tak sme s Joškom Kristínom, Pištom Barom a s Denkom Houtkom sfárali hneď na druhý deň do hlbín zeme. Jediné upozornenie, ktorého sa nám dostalo, bolo, že si nesmieme vziať zo sebou ani zápalky, ani zapaľovač. Miesto fajčenia si fajčiari mohli kúpiť žuvací tabak, čo som aj skúsil, no bolo to hnusné svinstvo pred nastúpením do klietky asi trojposchodového výťahu dostal každý pridelenú známku s číslom, pod ktorým mal v šatni šatstvo a bielizeň a v lampárni dostal pod týmto číslom kahan, ktorý bol vlastne malým akumulátorom so žiarovkou. Boli to všetko nové zážitky a pokiaľ som si predtým myslel, že baňa je ako baňa, tak som bol na veľkom omyle. Boli sme tiež dôrazne upozornení a varovaní pred zabitím potkana. To vraj baníci radšej zabijú človeka ako toto zviera. Dostali sme aj prílby, ktoré sú vraj ale dobré na to, aby nám strpčovali život pod zemou, ako sa starí baníci vyjadrovali. Ja som toto mohol len potvrdiť, no napriek tomu som i prílbu nosil, najmä pokiaľ som išiel šachtou peši, lebo som sa niekoľkokrát zoznámil súd z vyššej postavy s drevenou výdrebou šachty. Zaujímavý bol však pre nás nováčikov vstup do klietky. To sa všetci starí baníci krížovali ako pred oltárom, no len čo sa klietka dala do pohybu, lepšie povedané do letu, lebo to bol prakticky voľný pád do hĺbky niekoľkých 100 metrov, Začali bohovať a nadávať najoplzlejšími výrazmi. Hovorili tomu, že tam už na nich pán Boh nevidí, lebo tam nie sú okná. S tými oknami mali však absolútnu pravdu. No ja som prišiel na to, že miesto okien sú tam dvere. Dvere do pekla. Totiž. Približne každých 500 metrov bola betónová alebo murovaná silná zátarasa s malým otvorom a silnými železnými dverami. To sa pre prípad výbuchu alebo požiaru zavreli hermeticky a samozrejme aj za tými, čo za dverami ostali. To nadávanie som si vysvetlil tak, že pri tom páde do hlbín, keď bolo cítiť zápach tlejúceho dreva výstuže šachty, Vzniknutého trením zalahlo človeku v ušiach odnávalu krvi a dalo sa to prekonať neustálým prehltaním alebo rečou. Tak preto asi to nadávanie. Táto cesta, i keď do tisícmetrovej hĺbky, trvala len pár sekúnd. A na rozdiel od jachymovských baní, kde nám bola zima a vlhko, tu bolo ohromné teplo a sucho. Vo vyšších poschodiach tiekli síce pramienky vody, no ovzdušie bolo presítené suchým uholným prachom, ktorý tvoril úplnú hmlu a prenikal všade. Skúšal som si uviazať cez nos vreckovku, lebo ma prach, tak ako každého nováčika, veľmi dráždil na kašľanie. No o chvíľu som sa začal dusiť, lebo v miestach nosových otvorov bolo nasadané množstvo prachu a nevládal som ho už pretiahnuť. Bol som pridelený na desiate alebo na jedenáste poschodie na plnenie vozíkov. Tu musím ešte spomenúť, že tunajšie úhlie bolo väčšinou len prach, čierny a mastný až na neuverenie. Civilní baníci hovorili, že Nemci počas okupácie vyrábali z tohto uhlia margarín. Práca sama o sebe bola veľmi ľahká, no v tej hĺbke nesmierne namáhavá. V prvom rade pre nedostatok kyslíka a potom pre to ohromné teplo, ktoré sa podľa vyjadrenia starých baníkov pohybovalo nad 40 stupňov – a bolo to aj cítiť, lebo napriek tomu, že väčšinou sme sa povyzliekali úplne do naha, pod sa z nás neustále lial a to bola pre nováčika druhá veľká nepríjemnosť, pokiaľ si pokoška nezvykla na výpotoku. Pracovná doba bola 8 hodinová. No z tohto času sme odpracovali skutočne najviac 3 hodiny. Jednak Cesta peši od poslednej zastávky osobného vláčika nám trvala asi hodinu. Píšem nám preto, lebo pri tomto násypníku som bol ešte s jedným Nemcom zajacom. No a pri samotnej práci sme museli robiť prestávky a odpočívať, lebo by sme sa boli zadusili. To po takých 20 minútach práce začalo človeku húčať v ušiach a to znamenalo čím skôr si ľahnúť a potichu odpočívať. Môj spoločník bol nevrlý, uzavretý človek. Volal sa Hans, krstným menom. A bol tu vraj už vyše 6 rokov. Rodinu mal kde si v Bavorsku a vyrúbili mu trest 10 rokov. Mnoho sme toho spolu nenahovorili, až asi po dvoch dňoch mi dal niekoľko rád, čo sa týka práce v bani a vôbec života tam. No to bolo asi tak všetko a ináč sme celé dni a hodiny spolu mlčali. Dorozumievanie v šachtách na diaľku sa robilo klopaním na vzduchové potrubie. A tak hneď prvý deň som sa dozvedel, že na niektorom poschodí nad nami sa stalo nešťastie, a postihnutým je niekto z nás nových. Dostal som strach, či to nie je niektorý z priateľov. Neviem prečo, ale stále sa mi zdalo, že je to Joško Kristín alebo Zdeno Houdek. Vekovo už starí ľudia na to, aby vykonávali takúto prácu. Po vyfáraní som však videl, že to nie je ani jeden z nich. Bol to nejaký rolník, menom myslím Patrik, kde si zhanej? Na toho úbožiaka bol hrozný pohľad. Bolo to zmotané a pokrútené telo človeka, ktorý sa teraz človeku nepodobal. A ako som si spomenul, on mal najväčší strach z bane. Bolo to deprimujúce a tým tragickejšie, že to bol jeden z nás nových. Údajne sa pri posune vozíkov jeden vykoľajil a ostatné potom takto dokrútili a dogniavili tohto chudáka. To je zákon šachty, že nie je kam újsť, kde sa ukryť. Celkové vybavenie tejto bane, možno až na hlavnú chodbu, bolo úrovňou asi tak z čias Márie Terézie. Domnievam sa, že keby tam nepracovala väčšina bez ňou, vyzeralo by to inak – Takto však čo záležalo na odpísaní jedného čísla pre tých tam hore, keď tisíce ďalších plnili väznice. Tento tvrdý a ťažký banícky život dal čoskoro na túto tragédiu zabudnúť. Veď i keď nie so smrteľným koncom, nejaká sa odohrala skoro každý deň a nikto nevedel dňa ani hodiny, keď to postihne aj jeho. A pokiaľ som sa i ja v prvých dňoch zastavoval so zatajeným dychom pri praskaní a dunení ohromných masívov pôdy nad nami, časom som si zvykol a nebral to vôbec na vedomie. Nemalo to jednak cenu a zmysel a potom sa dostavila u mňa, povedal by som taká, frontová psychóza, že nie každá guľka trafí svoj cieľ a v tomto prípade nie každému sa musí niečo prihodiť. Postupne som sa oboznamoval so všetkými tajnosťami tohto života. Bolo v tom aj kus drsnej veselosti, ako protiváha tej väčšnej neistoty a určitých varovných znakov akútneho nebezpečia. Tak napríklad, keď si niekto uľavil a prepitujem pustil, tak tento obláčik Merkaptanu prešiel aj niekoľko kilometrov chodieb a každý, kto sa nachádzal v smere jeho prúdenia, prišiel si na svoje. To bolo pravda, že sprevádzané nadávkami a aj smiechom. A dalo sa podľa toho určiť, akou rýchlosťou prúdenie pokračuje. Iná taká zvláštnosť bola, čomu som predtým nechcel veriť, pokiaľ som sa na vlastné oči nepresvedčil, a to, že potkan je veľmi inteligentné zviera. Totiž po chodbách boli v určitých odstupoch výklenky, do ktorých boli postavené nám bez ňom také známe sráče. Tieto síce mali plechové príklopy, no zásadne boli odokryté. A tu som videl tú neuveriteľnú vec. Potkan si totiž vyliezol na okraj plechovej nádrže a keď zistil, že papuľou sa k obsahu nedostane, otočil sa zadkom k diere, ten aj s chvostom spustil čo najhlbšie a takto si namáčajúc chvost vo výkaloch, ten si potom vyťahoval a obtieral si o papuľu. Druhá tzv. zvláštnosť bola, že keď som si na druhý deň vzal so sebou mastný chlieb do práce, ten som si po príchode položil na vyzlečené fáračky, banícké ušatenie, a keď som si chcel neskoršie zájsť, nič som nenašiel. Najskôr som myslel, že mi to zjedol alebo schoval Hans – No keď som mu povedal, že som mal chlieb položený na fáračkách, vravel, že mi to zožrali potkany. To vraj treba kus z porcie odložiť vedľa, čo si potkan vezme a potom sa zabaleného nedotkne. Pomyslel som si, že to je banická latina a tak na druhý deň som si doniesol špagát, uviazal som ho na strop o výdrevu a myslel som, že je všetko v poriadku. No keď som chcel jesť, videl som z výdrevy vysieť len kúsok špagáta, zbytky na zemi, ale nič viac. Ďalší deň som pokus opakoval a balíček som si zavesil blízko seba, aby som naň stále videl. A netrvalo dlho, už sa jeden potkan šplhal po štempli, odhryzol špagát a pomaly liezol dolu a zhotol moju desiatu. Nasledujúci deň som teda urobil tak, ako mi radil Hans. Zase sa mi podarilo vystriehnúť potkana. Tento pricupkal k mojim veciam, chvíľu vetril, obišiel moje predmety, až narazil na prichystanú porciu. Zožral ju a zmizol v tme. Od tej doby, čo som mu túto povinnú dávku dával, mohol som sa nájsť aj ja – a zabalené nebolo nikdy dotknuté. Pri zoznamovaní sa s týmto druhom práce v bani dostalo sa mi od starších väzňov aj viacero ponaučení týkajúcich sa bezpečnosti v práci, ktoré sa zdali byť rovnako neuveriteľné ako tie s V prvom rade mi povedali, že tých hrozivých praskotov a dunenia pôdy sa netreba obávať. V prípade, keď však počujem si spievať štemple, tak treba utekať, ale hneď. Pochopiteľne, že túto radu som prijal s nedôverou, lebo človek úplne reflexívne pri tom rachote čakal spadnutie celej klemby a potom ten spev, to sa mi zdalo byť hlúpe a nikto to nejako bližšie nedefinoval a nevysvetlil. Sám som sa však musel presvedčiť opravdivosti tejto starej baníckej skúsenosti a múdrosti. Stalo sa to tak, že jedného dňa sme s Hansom ako obyčajne napúšťali vozíky, ktorých nám banícká dýzlová lokomotíva dotlačila asi 15. Každý naplnený vozík sa potom odpojil a vytlačil ďalej do chodby smerom k hlavnej trase. V tejto práci sme sa striedali s Hansom a ten, ktorý práve vytláčal vozíky, musel aj uvoľňovať zaseknuté balvany a uhlie v žľabe nad násypnou komorou.